Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať prítomnému času. Francúzsko. France. I love France. Milujem Francúzsko. I am from France. Som z Francúzska. I am from France. Where do you work? Kde pracujete? Night. Night. Loves. Miluje. Loves. Kite. Šarka. Kite. Where do you live? Kde žijete? Where do you live? Kde žijete? Are you from Poland? Ste z Polska? Polsko. Poland. Where do you work, in France or in Poland? Kde pracujete? Alebo kde pracuješ? Vo Francúzsku? Alebo v Polsku? But he loves Prague. Ale miluje Prahu. Ale? But. Kde pracuješ? Where do you work? Vo Francúzsku? In France. Alebo? Or v Polsku? In Poland. Tom je z Ameriky. Tom is from America. Ale žije v Česku. But lives in Czechia. Perfektne.